Kamoši, čaute. Idem sa vám prihovoriť kvôli tej situácii, čo je v španielskom meste Ceuta, ktoré teda sídlí na území Afriky. Pretože veľa z vás mi poslali všelijaké videjka a pýtali ste sa ma, či o tom niečo viem a tak ďalej. V prvom rade chcem povedať, že ja sa do politiky nie som politológ ani odborník, takže nie som ten typ človeka, ktorý sa vyjadruje do komentárov, že ja to viem najlepšie. Neviem, ja sa do politiky tak nerozumiem, nikdy som ju neštudovala, viem to len laicky. Ale nebudem sa teda do toho trepať, ale poviem vám posledné vyjadrenie, ktoré som videla občana. Dobre, občana, ktorý žije v Ceuta, teda v tom meste. Bolo to 20-ročné dievča, dobre, 20-ročné dievča a ona teda nahrala video na TikTok. Ja ho skúsim prerozprávať, aby ste mali zhruba takú nejakú predstavu, lebo nebudem sa tu ja miešať do politiky, ale poviem vám, ona ako občanka, ako Španielka, čo tam zažíva. V prvom rade povedala, že má strach vychádzať von, že jej otec už jej druhý deň nedovolí výjsť na ulicu, pretože ľudia tam rabujú, kradnú, obchody sú pozatvárané, že keď oni si chcú ísť kúpiť potraviny alebo tak nemôžu, pretože je všetko zavreté, lebo majitelia sa boja otvoriť. Čiže nekúpite nič. Čo sa týka zdravotníctva, kolaps. Že dneska videli z okna, ako okradli jednu pani, šlohli jej proste kabelku, títo imigranti, a proste nič sa s tým nerobilo, hej? Že ona síce aj možno došla na tú políciu, tak, ale proste nič sa s tým nebude robiť. No a že proste má 20 rokov, že má prázdniny, chcela si ich užiť, napríklad, že dneska mala naplánované ísť s dievčatami na pláž a potom mali spolu na obed a vlastne nemôže, lebo je zavretá doma a obáva sa, boja sa o seba, lebo vidia, že ľudia sa im vkrádajú do bytov, do domov, že to tam rabujú a tak ďalej. Takže toto je pohľad 20-ročnej dievčiny, ktoré som ja prerozprávala, ako ona žije tam, teda v tej Ceute. A ako vrajím, ja sa tu do politiky vyjadrať nebudem, nie som politológ, myslím, že väčšina z vás tiež nie. Takže poďme ich len podporiť a súcitiť s nimi, že ak niekto zažíva vo svojej vlastnej krajine takýto strach, tak niečo nebude v poriadku. Určite nie. Lebo koľký z nás si ani len nevieme predstaviť to, že ja by som teraz, som na Slovensku napríklad teraz, že by som nemohla výjsť z činžaku von, lebo by som sa posrala od strachu. Takže je to niečo, čo my si nevieme ani predstaviť, takže rozprávať len o tom, to vie každý, ale do ríti tam, akože je mi veľmi ľúto tých ľudí a bohužiaľ my s tým nič nezmôžeme. Čo s tým zmôžeme? Ešte vravela jednu vec ozaj, to vám ešte poviem. Vravela tam, že zaujímavé, že ľudia, ktorí majú, ako Španieli, myslela tým Španieli, influencerov, ktorí majú 100 000 až milióny dosahov, že sa vôbec k tej situácii nevyjadrujú a že nie, akože na sociálnych sieťach nehovoria o tom. A že to je veľká škoda, že nehovorili tam o nejakej veľkej influencerke, ja ju nepoznám, že zase do politiky zabrnať nebudem, ale že namiesto toho, aby teda hovorila o tej situácii, ako to je a snažila sa teda nejako edukovať ľudí alebo povedať, že čo sa teda deje, tak ona si robila reklamu na vložky. V tejto situácii, čo sa deje. Takže ako vrajím, neviem, čo sa deje, čo sa týka politiky, len som vám sprostredkovala to, čo som videla, ako to prežíva z pohľadu alebo očami 20-ročného dievčaťa, ktoré od malička, ktoré sa tam narodilo, vyrastalo tam a teda chodí tam aj do školy alebo do práce. Takže aby ste vedeli, ako to tam je. Šla som meditovať to videjko a ešte taká malá vsúka. Pozrela som si ďalšie nejaké tiktokové videá a vyzerá to, že Španielsko začína svoju sílu, pretože videla som vojenské autá, že prišla civilná obrana, všetko a vlastne urobili takú zátarasu a tí, ktorí chcú ešte z Maroka vlastne výjsť z vody, už im to ani nedovolia a všetkých, ktorí robili borde na uliciach, tak vlastne ich vyháňajú späť do vody za hranicu, takže uvidíme. Ja pevne verím, že Španielsko sa nedá a sme s vami v Ceuta.